Ahojte, vitajte na kanáli, aby si vedel. Zdravím zvlášť všetkých mojich podporovateľov a predplatiteľov na platforme Hero Hero, kde dávam exkluzívny obsah, nejaké bonusové videá, sú pripravené nejaké veľmi zaujímavé rozhovory a tiež bonusový obsah z týchto rozhovorov bude uverejnený na tejto platforme. Link dole v popise videa. Toto video má byť určitým vyústením alebo záverom všetkých predošlých videí zo série okolo Dunajskej stredy alebo Juhu Slovenska. Prebrali sme si všetky tieto zaujímavé veci. Kto nevidel predošlé video o šatorovcoch, tak odporúčam si pozrieť, aby ste získali nejaký kontext. A toto je záverečné video, pretože som to predošlé už nechcel zbytočne predlžovať. Na základe následných svedectiev bolo telo Lauša šatora zakopané v tej chvíli na tom statku v Čotve. To sa udialo, táto likvidácia, v decembri 2010. Čo sa ale nestalo. Kadar niekoľko mesiacov potom, v roku 2011, sa rozhodol spolupracovať s policajtami, pretože on to mal už z, tých pred, z toho predlžšieho obdobia nejak s nimi načaté a chcel sa takto možno vyvarovať svojmu trestu a zvažoval takúto spoluprácu, že to bude polahčujúca okolnosť a nedostane povedzme nejaký významný veľký trest. Rozhodol sa teda ukázať policajtom kde sú zakopaní bratia Rajsovci. Z ničoho nič. Nikto o to nevedel. Ale cez svojich policajných informátorov sa to zvyšok skupiny dozvedel, že policajti tam majú pláne prísť na a kopať. Následne na to sa rozhodli, že prekopú telo Lajoša Šátora a prekopú ho k rodinnému domu v Číčove, ktorý vlastnil František Zákal, prezývaný Šrek. Takže ho prekopali. Dokonca sa hovorí, že tam už bol iba ručne vykopaný hrob, dali táto šatora a zahraba to dali nejakému bezdovolcovi. Potom sa ale zvyšok skupiny dozvedel a hlavne zákal, že s policajtami spolupracuje Kristián Kadar a že on ukázal tie hroby bratov Rajsovcov. Takže sa rozhodol to telo znova prekopať. A to je posledná stopa, ktorú máme ohľadom tela Lajoša Šátora. Či to vie zakál a nechce o tom vypovedať, alebo to ani nevie, alebo ho niekde prekopal a zmizlo aj odtiaľ. Ťažko povedať, doteraz sa telo Lajoša šatora nikde nenašlo. Rôzni svetkovia svedčili v rôznych takých rozporúplných svedectvách, tie detaily tam nesedeli a doteraz sa poriadne nevie, oficiálne sa, teda nevie, kde je Laro Šátor. Nakoniec Lehel sa vyjadril, sú to tie veľmi známe reportáže, že dokonca Šátor žije, že on ho nezabil. Ale príde Šátor, nebo Šátor žije. Sú to také rôzne verzie, lebo najskôr to tvrdili, aj Leholovrat to tvrdil, svedčil, potom to svedectvo stiahol späť, zmenil to svedectvo, bolo to také ako kuriózne. Kadar teda spolupracoval, našli tela bratov Rajsovcov v Čotve a je zaujímavé, že Kadar mal pomáhať tých Rajsovcov zakopať. A kuriozita je, je to už celkom známa vec, že ten, čo ich zakopával, ich potom ukazoval policajtom, kde ich mal vykopať. Čiže ich aj vykopával v podstate. V roku 2012 sa mala udiať taká tá prvá vlna razie na šatorovcov, bol to rok potom, ako vypovedal Kadár, alebo teda svedčil a ukázal im tela bratov aj solcov. ale Kadár samozrejme pri tejto razí alebo akcii zmizol. On sa dovtedy normálne pohyboval ako bezúhodný občan, myslel si, že spolupracuje s policiou a oni ho zatiaľ nechajú. Áno, policia používala takéto praktiky, že pokiaľ niekto svedčil, použilo sa to aj v prípade Lehela Horváta takáto vec, že on začal spolupracovať, začal objasňovať rôzne veci, vraždy a skutky a svedčiť na iných svojich komplicov. A tým pádom chodil po slobode a mal pozastavené svoje vlastné trestné stiehania, pretože svedčil v tých ostatných, ktoré sa ho až tak priamo netýkali. A toto bol prípad aj Kadara, alebo respektíve si on myslel, že to bude jeho prípad. V tomto prípade sa Kadarovi podarilo zdrhnúť a tri roky celé sa schovával v Maďarsku. Po troch rokoch niekedy roku 2016 bola obrovská akcia na šatrovcov s názvom Mlynček. A to je vlastne paralela s tým, s likvidáciou Andrea Rajsa. Táto razia Mlinček naraz zasahovala na rôznych miestach, chceli zabezpečiť majetok a osoby, ktoré boli podozrivé z trestnej činnosti zo založenia a prevádzkovania organizovanej skupiny, zločinskej organizovanej skupiny a všetky tieto tresty, čo sa im pripisujú v tomto danom období, tak na základe toho bola spustená razia Mlinček, kde zachytili už Kadara, toho chytili v Giori, zachytili Zolta naďa, prezývaného Čonty, blízky priateľ Šátora a veľmi dobrý priateľ s Kadarom. V podstate oni ako dvojka sa dostali do tej skupiny. Tiež tam zachytili Františka Zakála, Juraja Burgera, alebo Juraj Burger, prezývaný Bugi, ktorý bol tiež členom, ktorý predtým pracoval pod Freddy Naďom a vieme, že ten vedol to čierne komando, čierny výjazd, tú úderku, ktorá mala na starosti priamo vraždy, likvidácie a zakopávanie vrtvol. Zobrali tiež aj Rolanda Samaranského, čo bol brat nebohého Arpada Samaranského a tiež sa im podarilo zobrať aj Andora Minára, tiež člen, ktorý pradoval, pracoval pod Freddy Naďom v tej najväčšej úderke, teda v tom vražednom komande. V čom mali troška problém, pretože im ušiel, ale už o 3 mesiace ho našli niekde v lesoch okolo Horného mýta. Teraz vám prečítam zoznam ľudí, alebo teda skutkov, ktoré mali na starosti títo šátorovci. A to sú len tie najviac objasnené a dopodobne preskúmané prípady. Celkom tej razy mlinček ich obvinili, všetky zobali do väzby následne a obvinili ich z 15 ich vražd. Malo ísť celkovo o ekonomickú trestnú činnosť a tiež prípad trestnej činnosti vo forme vražd, vydierania, nátlaku, výroba ilegálnych dokladov, v podstate všetko, čo si viete predstaviť, tak je spojené so skupinou šátorovcov. Tibor Nať, prezývaný Isi, nezvesný bol od roku 1988. Zmiznutie môže súvisieť s tým, že jeho manželka sa páčila viacerým šátorovcom. Isi je príbeh, ktorý sme si hovorili. Rajs mal veľký zálusk na jeho manželku. Poznal Kadára a kadáru sa pravdepodobne tiež páčila tá jeho manželka, mala to byť ako veľká krásavica a teda neodolateľná, keďže títo šatorovci boli z nej zbláznení a dokázali spraviť takú vec, ako spravili, že sa rozhodli zbaviť toho Isiho, aby im nestal ceste, v tom hlavne Čabovi, že by ju zbalil. Kadar mu mal s tým pomôcť, tak to vypovedal o tom Čonty tý, v tých následných neskôrších procesoch. Nakoniec to dopadlo tak, že tá manželka neskončila s Čabom, ale s Kadarom. A Kadar si ju naozaj v skutočnosti zobral za manželku. Zasa je to ale tá istá manželka, ktorú neskôr mal dorezať nožom, mala skončiť vo vani, kde si myslel, že vykrvácala a zomrela. On odišiel z bytu niekam do baru a ona následne z posledných síl sa dostala z toho bytu a utekala križom cez polia si zohnať pomoc a takto sa zachránila. Zoltán Serenčeš, prezývaný Zolko, člen skupiny Šipošovcov a neskôr Šátorovcov, je nezvesný od 3. septembra 1999. Mohli ho zlikvidovať vlastní parťáci, pretože údajne užíval drogy a bol nebezpečný. Zoltán Serenčeš bol dlhoročný člen skupiny, všetci ho mali veľmi radi, bol naozaj spolahlivý, bol pri mnohých skutkoch, pri mnohých skutkoch aj pomáhal, aktívne sa na nich podielal a mal veľkú dôveru celej skupiny, hlavne Laúša Šátora. Bol s ním úplne od začiatku. O to viac tú skupinu mrzelo, keď Delajo Šátor nariadil jeho likvidáciu a bolo to preto, že bol veľmi závislý na heroíne a už to nezvládal. Keď býval pod plivom, tak vôbec o sebe nevedel, nevedel sa ovládať ani kontrolovať. A Šátor sa bál, že by mohol niekedy sa niekde prekecnúť, pretože bol pri veľkých veciach. A dokonca dosvedčili títo kumpani okolo Šátora, že ani samému Šátorovi to nebolo pochutí keď musel naradiť túto likvidáciu. Gábor z Nových zámkov, Autičká, ktorý zmizol na prelome rokov 99 a 2000, mal konflikt so šatorovcami. Gábor bol človek, autičkár, v stručnosti to iba opíšem, aby sme to mali nejak zhrnuté, alebo tí, čo nevideli predošle videá. Gábor bol autičkár v Nových zámkoch, kradol auta, predával ich do Rumúnska, veľmi dobre ich tam vedel speňažiť. Toto isté robil vo svojich začiatkoch aj Kristián Kadár. S Gaborom sa nejak poznali, ale nie príliš aktívne. Gabora z nahranice chytili s kradnutým autom a on povedal, že robí pre Kadara. Keďže si myslel, že bude tým mať určitý kredit pred policajtami, lebo o Kadarovi sa hovorilo, že už má zošatrovocaný pletky. Tak chcel sa tým akože nejak si poistiť to, že to nebudú tí policajti riešiť. Oni to riešili a nakoniec za to si ho Kadar našiel spolu s Čontým a dali tohto gála dole. Dole ho mal dať Čonty, neviem úplne presne, či je z toho usvedčený alebo za to odsudený. Jemu pripisujú štyri vraždy, toto by mala byť jedna z nich. Mal to tam nejakým spôsobom ešte doplniť Kristián Kadár a Čonty následne mal prísť do konfliktu s tým Gálom práve za to, že na jeho kamaráta nie že svedčí, ale že ho udal, že ho preň ho, tak tam mal prísť nejaký konflikt a mal ho tam zastrliť práve v komárne. Jan Červenka, učiteľ, ktorý zmizol začiatkom roku 2001. Zrejme si začal s manželkou Léoša šatora. Jan Červenka bol učiteľ, ktorý učil šátorové deti a keď dostali významný kontakt v policii, na ktorý sa napojili, to bol Boris Dreveňák, tak dokázal im zabezpečiť pre celú skupinu odposluchy. A tiež odpočúval alebo tá, monitoroval telefón aj manželky Lajoša Šátora. Zachytil SMS-kovú komunikáciu, kde mu vypisovala milostné správy. Odozdal tú informáciu Andrkovi, Anderovi Rajsovi, ktorý si mal výlučný kontakt s týmto dreveniakom. Ander Ajz neváhal, išiel s tou informáciou za Šátorom a Šátor nariadil likvidáciu učiteľa, ktorý sa zapletol s jeho manželkou. Chalana naložili do auta vo chvíli, keď išiel z práce zo školy. Uniesli ho niekam do lesa, kde ho strašne mučili a až potom ho zabili. Jan Kryška začiatkom septembra 2001 ho zastrelili nedaleko stanice technickej kontroly Sladkovičove, ktorú postavil. Obednávku jeho likvidácie mohli prijať Šátorovci. Prípad Kryšku nie je úplne dorešený. Myslím, že som to opisoval v dávnejších videách v spojitosti s Mišenkovcami. Šátorovci mali byť teda tí, u ktorých si mali obedať tú vraždu údajný objednávateľ, ale potvrdené to nie je. Tento prípad nie je do dokonca. Je tam ale veľká pravdepodobnosť, bolo tam aj nejaké svedectvo, že to mali šatovci na objednávku, keďže robili bežne vraždy na objednávku. Robili aj pre a pre kade koho, keď kudlička od takáčovcov je odsudený za to, že si u nich objednal vraždu. Štefan Mikuš, bezdomovec, ktorý sa v Orechovej potvorní staral o chatu šátorovcov, na verejnosti údajne veľmi rozprávalo o Šatorovi, čo sa mu mohlo stať osudným. Je to ten istý prípad, lebo veľmi podobný ako Serenčeš, tiež bezdomovec sa staral Šatorovi o chalupu, chodil do krčmy, keď si vypil, tak sa tam vystatoval, že komu on sa stará o chalupu a kdo mu dáva za to peniaze a cigarety a že aký on má kontakt. Dostal sa to do uši Šatorovi a Šator naradil tej svojej vražiacej úderke, čate, aby ho dali dole. Berme na vedomie, že šatov bol neustále na úteku. Bolo po ňom celoštátne pátranie, dokonca aj medzinárodný zatýkač. On, keď niečo robil, robil to vo veľkom utajení. Nemohol si dovoliť riskovať absolútne nič. Preto dopadol tak aj člen ich skupiny, respektíve jeho skupiny a takisto aj tento, tento pobehaj, čo sa mu stará o dom. Svokra Ludovita Šátora. Šátor si ju mal predvolať na chatu v Orechovej potvorní za to, že byla a vulgárne nadávala jeho synovi. Roland Majer, prezývaný Piti, boxerista, ktorý mal konflikt so Šátorovcami na diskotéke v Komárne, za čo sa mu mali krvavou pomstiť. Podnikateľ František Nať z Dolného štálu, prezývaný Feco s partnerkou. Šátorovci mali dvojcu na na niesť pri okoči, potom ich brutálne vypočúvali v rozostávanej chate v dolnom chotári a napokon údajne zavraždili. Karol Jacik, spoločník v bývalej firme hrobára šatorovcov Lehela Horvata. Pátranie po ňom vyhlasili koncom januára 2003. Čaba Karika, bývalý strážnik diskotéky, fitness štúdia a kaviarne, ktoré prevádzkoval Lehel Horvat v centre Euromarket pri Dunajskej srede. Prípad by mohol súvisieť s údajnou krádežou veľkej sumy peňazí z bankového sejfu Dunesko stredského podnikateľa. Zoltán Sloboda, exekútor, ktorý zmizol v máji 2004, je vysoko pravdepodobné, že šatorovci sa chceli zmocniť jeho majetku, teda čardy v dolnom štále či krčmi vo vrakuni. Práve tomuto mužovi mal pôvodne patriť dom, ktorý neskôr užíval Zoldnať alias Čonty. Pavol Egrecký, policia po ňom pátrala od decembra 2002. Bol to Černákovec, ktorý pochádzal z Martina a ukryval sa na južnom Slovensku. Dokonca prámo v byte Andora Rajsa. To je Černákovec, pochádza z Martina a v určitú dobu v nejakej spolupráci, kooperácii sa mal zdržiavať na Žitom ostrove a na juhu teda hľadať určitý azyl, bol tam schovaný. Býval dokonca u samotného Andra Rajsa, ktorého dobre poznal, a počas tej doby, ako býval u, Andera Rajsa, tak sa veľmi zblížil s jeho družkou a musel na to doplatiť. Tam asi viacej nie je o čom hovoriť. Keď sa vrátim ešte k Grazii Mlinček v roku 2016, spolu so spomínanými osobami tam zobrali aj Pavel Vočeka, čo vedol, vedol divíziu vo Veľkom ohľadom tých DPH-čiek. On ekonomickú trestnú činnosť zo začiatku, potom už bol aj pri tej násilnej trestnej činnosti. Celkovo začal za túto skupinu vypovedať Leo Horváth, a to jediný človek, ktorého nezobrali do väzby. A ako som už spomínal, začal objasňovať skutky uh, nejaké aj svoje, čo sa popriznával niečo a teda prevažne objasňoval skutky ostatných a dosvedčoval na ostatných. Bol už v tej dobe niečo ako teraz poznáme kajúcnikov, aj keď neviem, či už vtedy existoval, existovalo toto pomenovanie alebo tento inštitút. Rozhodne ale je pravda, že mal pozastavené tie svoje konania, pretože svedčil a objasňoval tie ostatné konania, čo sa od netýkali až tak priamo a chodil si normálne po slobode a stále svedčil, vždy našťahoval súdy, chodil za policajtami, takouto formou spolupracoval. Pomohol objasní niekoľko, niekoľko vražd, akože vykopali sa určité mŕtvoly vďaka nemu. V Dunajskej strede a v okolí sa kopalo niekoľkokrát, to boli také voľné, vždy, keď niekto sa rozhodol hovoriť. Aj tí ostatní ľudia spomínaní, hneď si to povieme v závere, aké tresty ich neobyšli, tak sa rozhodli z času na čas nejak spolupracovať boli tam takí, čo prali aj to, čo im je dávne za vinu, aj čo to odmetajú. No a Leho takto mohol v podstate vyviaznúť s veľmi nízkym trestom. Pokazil to ale si sám v roku 2018, keď jeho manželka podala trestné oznámenie. Na ňoho, že ju napadol, mal ju dokopať, surovo zbiť, pomáhať mu mal pritom ešte syn z bývalého manželstva a choval levicu Simbu. Tak túto manželku podhodil dokonca nakoniec levici s tým, že mal údajne rátať, aby ju zjedla alebo zabila, úplne dorazila. Následne ale potom, ako tento proces prebiehal s ním, bol zatý do väzby, ale neskôr jeho manželka stiahla túto žalobu a poprela všetko, čo povedala a usvedčila povedala, že proste bola normálne výba pri tej levici, tá sa mala, mala na ňu nejak zvaliť, nechtiac, alebo pri takom bežnom krmení a mala jej polámať rebra a vlastne hen, hen, tak by mala skončiť. Dokonca aj samotné céry Lehela Horvata, musím povedať, že sa ho zastávali, že to bolo taký vykonštruovaný, vykonštruovaná výpoveď a sám Horvat hovorí, že naviedli policajti vlastne o manželku na túto výpoveď. On sám hovorí, že policajti boli skorumpovaní, že to robili nečestne a toto falošné obvinenie na neho ušili, aby mu mohli spustiť tie pozastavené stíhania za jeho skutky. Čo sa aj stalo. Na základe tohto trestného stíhania, ktoré nakoniec jeho manželka stiahla a bol zbavený viny, pustený z väzby, Čiže konkrétne ten ohľad o manželky, že ho mal hodiť levícia a zbiť, bol zbavený viny, ale keďže to celé prebehlo alebo začalo tento proces, spustilo to jeho veci z minulosti a začali sa stiať tie skutky. A to už sa neprestalo. Celkovo tento proces ohľadom Léhel a bol taký komplikovaný a zdlhavý. On chodil vypovedať, spolupracovať, tam sa to potom zamotalo ohľadom tohto prípadu v spojitosti s jeho manželkou, ale myslím, že už minulý rok bol definitívne tý do väzby a už by mal byť aj odsudený. Kristián Kadar, bol asi najvyššie postavený človek, dostal 25 rokov. Pavel Vlčko praktizoval pre nich ekonomickú trestnú činnosť, dnes bol aj pri vraždách, dostal tiež 25 rokov. Zodnať alias Čonty dostal 22 rokov. Ich kumpán Juraj Bugár, prezývaný Bugy, dostal o rok menej, 21 rokov. Roland Samaransky a Andor Márik dostali 18 rokov. Oni boli členmi vražedného komanda. Fredinať, ktorý mal toto vražedné komando viesť, je už po smrti. A ako prišiel o život, sa dozveme v najbližšom videu, pretože je to v spojitosti s Bélom Ečim. A najbližšie video bude o Béli Ečim, ako ho zlikvidovali a ako fungoval. Šátorová druhá partnerka Judita, ktorá spolupracovala so skupinou aj ohľadom výroby tých cigaret, aj na tých dph a v podstate mala mať prehľad o tom, čo skupina robí, aké trestné činnosti. Tiež bola obžalovaná a zobratá počas akcie Mlinček, ale svojho rozsudku sa nedožila, pretože zomrela na rakovinu. Tiež napríklad tam bol odsudený na 17 rokov aj ten Boris Dreveňák, ktorý veľmi napomohol tejto skupine a vďaka nemu mohla fungovať celé roky bez toho, aby sa nejak zbalila, pretože on ako policajt veľmi silný na vysokej funkcii im robil chrbát alebo tú strechu policajnú a oni mohli v kľude takto fungovať. Ten dostal 17 rokov, tam to bolo tiež komplikované, on bol vo väzbe, potom kvôli nejakým súdnym nedostatkom, ktoré sa tam objavili a nejakým obštrukciám sa dostal na slobodu. Potom mu bol znesený definitívny rozsudok 17 rokov, ale už sa nedostavil ani na súd, ani na nástup svojho trestu. Doteraz by boli zdrojme nejak hľadaní dokonca Interpolom. Jan Hir, na neho ste boli mnohí zvedaví, normálne žije. Neviem, či je na Slovensku, istú dobu mal byť zahraničí, pravdepodobnosť je, že žije na Slovensku alebo niekde, ale jednoducho tá jeho etapa sa skončila a Jan Hir normálne funguje na slobode. Takto isto funguje aj Norbert Kočiš. V podstate si prešiel tými atentátmi, celými tými procesmi spojitosti s tou likvidáciou pápajovcov, ale normálne žije ako, ako, normálny občan doteraz, do aktuálnej doby. Počas tej akcie Mlinček bol zobratý aj Zoltán Konkoly, to bol veľmi blízky blízky človek Čontyho a veľa mali spolu spoločného, bol tiež pri veľa veciach a boli si veľmi blízki Tak tento Konkoli, ako bol za do väzby, spáchal samovraždu právo v tej väzbe. Tiež aj Dorovci, František Dora starší aj mladší, to je starosta toho dolného chotára, tak tí sú odsudení takisto a ten ich príbeh to je troška taká vedľajšia vetva šatovcov. Samozrejme, bezprostredne k ním patria a majú niečo spoločné, ale myslím si, že to sa dá úplne spraviť príbeh zvlášť. Takže v niektorom z ďalších videí si opíšem aj príbeh dorovcov. Samozrejme, ale aby som to tu nejak uzavrel, aby ste mali nejak prehľad, tak títo dorovci, hlavne František Dora, sú odsudení. Aj napriek tomu, čo všetko šatrovci stvárali, čo sa im všetko dáva za vinu, tak vďaka tej spolupráci, lebo bez nej by to nejak policia neprešetrila, tak aj vďaka tomuto si zabezpečili tie nízke tresty. Naozaj vyšla tá taktika možno aj kadárovi, keďže nahlásili už tívatelov aj a potom sa to nejak prebežne v nejakých kolách, etapách, vlnách spúšťalo, že vždy niekto išiel vypovedať a niečo objasniť to veľmi zostrušujem samozrejme a bolo tam ešte veľa iných členov, dokopy 16 ľudí odsudili v tých procesoch v tej druhej vlne. Takže boli tam aj menej významní ľudia, ktorí som možno ani nespomenul vo videách a hovoril som také najznámejšie veci, ktoré som sa dočítal a dali sa normálne dohľadať. Čo chcem ale povedať, že je zaujímavé, že tejto skupine nepadlo, ak mám dobré informácie, možno sa milím, ale ani jedno do živote. Vzhľadom na to, čo robili. Ako vražda pre nich nebola absolútne žiadny problém. Sa pobili s chlapom na diskotéke a normálne ho teda potom zahrudú a zakopali. Len za to, že mali konflikt na diskotéke. Naozaj tá vražda pre nich nič nebola. Nič výnimočné. Pre väčšinu zmien, ktoré som teraz opisoval. Hovorí, hovorí sa, aj Leol hovorí, hovorí, že zakopával tie mŕtvoly len preto, že sa bál šátora, že všetci mali obrovský strach z toho šátora. A vzhľadom na to, že sa ho všetci báli, tak plnili všetky tie rozkazy, zakopávali, ľudí zabíjali, ale v podstate, že dobrovoľne to, nejak nechceli. Kadar mal aj dobrú taktiku, že nestrelal nikdy, keď mal. A možno aj tomu prispelo k tomu, že má tých 25 rokov a nie do živote. V minulých videách sme si preberali aj mená ako Šandor alebo Alexander Harris alebo Karol Bodoky. Karol Bodoky a Šandor Harris boli zadržaní v roku 2021 definitívne v Maďarsku, zadržala ich maďarská policia. Bodoky sa zdržiaval v Nemecku u svojej rodiny, kde bežne akože fungoval a on dokonca odtiaľ chodil aj na nejaké, na nejaké procesy a tu jednania, tu bol niekoľkokrát predtým vo VSB, chvíľku bol aj v Pátraní a potom nakoniec bol na slobode, chodil dosečovať nejaké záležitosti. On bol súdený, hlavne vo VSB bolo najdlhšie za vydieranie, čo mu tam nejaké vedeli, vedeli objasniť, ale nič také závažné. Ako spolupracoval, tak tiež bol proste na slobode. Tie pomneli roky, alebo po roku 2010 sa vám bavíme o tomto období. A teraz v roku 2021 ho maďarská policia zadržala, a tiež aj Šandora Harisa, ktorý sa medzi tým premenoval na Debreceniho a sa už ako normálny podnikateľ. Robil s realitami, staval proste reality a chcel byť už normálny podnikateľ na oko. No v Budapešti ho zbalili v roku 2021 maďarská policia. A ho zobala nemecká policia, aby som bol presný, na podnet maďarskej policie a nejaké zájomné spolupráce a kooperácie. A presne tam riešili Maďari tú starú vraždu z 90. rokov do Chera, kde sa malo udiať v roku 99 asi dva mesiace pred papajovcami. A títo dvaja mali spolupracovať na tej vražde Dochera, Georga Dochera, v januári 1999 a potom v marci 1999 mali zabiť papajovcov vo fontáne. Doteraz sú obidvaja vo väzbe v Maďarsku, hovorím, ak mám dobré info, ale Bodoky aj Harris by mali sedieť v Maďarsku vo VSB a čakajú na definitívny verdikt. A podobne je na tom aj Leal